Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Ešte stále odtiaľto z krásneho parku Ravne, ktoré sa nachádza tu pod najväčšou a najstaršou pyramídou sveta, pod ktorou vedú liečivé tunely, do ktorých chodia ľudia z celého sveta. A ďakujem veľmi pekne za upozornenie, pretože vraj v posledných dvoch videách som zabudol na vodu, ale samozrejme nikde sa nepohnem ani na krok. Akurát možno niekedy som natoľko oduševnený tým, čo zažívam a čo vidím, že zabudnem tú vodu zdvihnúť. Každopádne verím, že si leto užívate a hlavne, že nezabúdate na to, že leto je fantastické obdobie na to, aby ste si zreštartovali svoje zdravie. Jednak z toho dôvodu, že tí, čo nie ste naučení pravidelne piť vodu, tak leto je presne na to, aby ste sa to naučili, pretože je to taký prirodzenejší čas na hydratáciu. Nezabúdajte na to, že hydratácia, respektíve dehydratácia, zabije najviac ľudí na tejto planete. To znamená, že je to absolútne ten najprimárnejší začiatok a vstup do každej jednej fyziologickej poruchy v našom tele. Rovnako je toto fantastická príležitosť trošku viacej sa skamarátiť s ovocím, so zeleninou. Nielen u vás dospelých, ale aj s vašimi deťmi, lebo veľmi často sa stretávam s tým, že mi rodičia hovoria, že moje deti ovocie a zeleninu do úst nedajú. Je to preto, lebo ste ich tak naučili, pretože od narodenia nám nič nie je tak blízke a tak prirodzené ako to, čo vytvorila príroda, či už sa to týka tej živej prírody, alebo tej, ktorá nám poskytuje materiál na to, aby sme ho mohli konzumovať pre naše zdravie. Rovnako tí, ktorí máte problém s tlakom, s upchatými cievami, leto je fantastické na to, že sa prirodzeným spôsobom od toho tepla cievy rozťahujú, rozširujú, ale samozrejme musí v nich byť dostatočné množstvo telesných tekutín, takže musíte sa sústrediť na to, aby ste mali dostatok vody v tele. Zdravá strava, môžete krásne prečistiť celý tráviaci trakt, aj preto my sme tu na tieto pobyty v tomto nádhernom priestore na Zemi vytvorili práve aj na základe toho, že nielen krásne prostredie, liečivé tunely, ale aj prirodzená domáca lokálna strava, dostatočné množstvo vody, čerstvo odšťavených šťav a toto všetko spojiť do niečoho, čo potom môže každého inšpirovať, aby ste v tom mohli pokračovať aj doma. Je úžasné, že sa tu začínam už aj ja cítiť ako doma, pretože takmer každý deň tu stretnem niekoho zo Slovenska, s kým som sa už buď stretol, alebo sa poznáme cez tieto moje krátke príhovory a videá. Je to úžasné a tak, ako som naznačil už v predošlých videách, aj bude niečo na tom zaujímavé, že medzi najpočetnejšiu skupinu návštevníkov tu na tohoto nádherného komplexu, ktorý bol dlhé tisíce až 10 000 rokov jednoducho len zahrabaný pod zemou a zarastený stromami, nikto o ňom nevedel a nevedeli sme o tom, že tu existuje ohromný labyrint, v ktorom si dokážeme ešte výraznejšie a efektívnejšie podporiť naše zdravie, rozprúdiť našu imunitu a práve preto aj tieto naše pobyty vznikli. Takže aj tento krásny park, ktorý vidíte okolo mňa, vznikol v podstate z ničoho na základe úžasnej myšlienky pána doktora Osmana Agiča, ktorý urobil najväčší archeologický objav v histórii moderného človeka, pretože objavil najväčšiu, najstaršiu pyramídu na svete a nielen to, ale hneď objavil celé údolie pyramíd a zistil, že táto tu je matkou všetkých pyramíd na svete. A hovorí nám aj vo svojich knihách, aj vo svojich videách, aj vo svojich prednáškach o tom, ako pyramídy fungujú, čo pre nás znamenajú, čo dokážu robiť a teda preukázal a hlavne dokázal aj vďaka mnohým iných vedcom z celého sveta, že to, čo nás učia v školách, nie je tak, ako nás učia, že to nie je pravda a že tá pravda je úplne niekde inde, z čoho asi ani nie sme prekvapení, pretože to zisťujeme asi na každej jednej rovine nášho života. Takže
už o pár dní budem zase doma, niekoľko týždňov sa zdržím, takže tí, ktorí sa chystáte k nám na kliniku a chcete toto leto využiť na to, aby ste si dali to zdravie do poriadku, či už v rámci tohoto pobytu, alebo to budete absolvovať doma, budem veľmi rád, keď sa uvidíme. A samozrejme, ja už v najbližších dňoch oznámim najbližšie termíny pobytov sem do bosnianskych pyramíd. No a mnohí sa pýtate, že či je lepšie ísť sám, či je lepšie ísť v skupine. Samozrejme, každý môže ísť aj sám. Záleží len na tom, či sa sem chystáte viackrát, pretože pokiaľ človek ide jedenkrát a má sa tu sám zorientovať, pár dní mu trvá, než sa vôbec zorientuje, čo tu je, akým spôsobom sa tu treba hýbať, vyhľadávať miesta, ktoré sú zaujímavé. Takže myslím si, že ten pobyt vlastne umožní skôr taký naozaj komfortný oddych a pobyt. Takže preto som sem aj ja už pár návštev absolvoval, aby som toto vedel zabezpečiť. Zároveň sme zabezpečili naozaj úžasnú a fantastickú domácu stravu z lokálne vypestovaných surovín. Je tu úžasná voda, takzvané energeticky živa, ktorá keď sa dostane do systému, tak začína robiť už v našej krvi zázraky. A preto si myslím, že naozaj dáva zmysel to, čomu sa venujem. A som veľmi rád, že sa mi stále viac a viac ukazujú aj nové cesty. Na konci tohto videa by som chcel ešte požiadať, ak by sa pozeral niekto, alebo ak by ste vedeli o niekom, kto robí vo sfére poisťovníctva a spolupracuje so všetkými poisťovňami, to znamená, že nielen s jednou, ale spolupracuje so všetkými poisťovňami a mal by záujem stať sa živým človekom, čo už asi by mal vedieť, čo to znamená, tak prosím, aby ma kontaktoval, pretože potrebujeme práve takéhoto človeka, aby sme systém živého človeka vedeli stále posúvať, aby sme dokázali ľuďom pripraviť návod, ako sa odtrhnúť od systému, ktorý zotročuje, ktorý ubližuje, ktorý zneužíva, priživuje sa na nás a podobne. Takže tam, kde môžem, pomôžem aj ja. No a teraz práve potrebujeme do tímu človeka, ktorý pracuje s poisťovňami. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, ďakujem za všetku vašu podporu. Ďakujem, že mi držíte palce pri písaní mojej štvrtej knihy, kvôli ktorej som tu práve po našom pobyte ostal dlhšie, pretože ju píšem priamo dolu v liečivých tuneloch, kde stav mysle je úplne na inej úrovni, takže sa mi tam píše úžasne, denne tam strávim niekoľko hodín a píšem, tak dúfam, že moja knižka, keď bude na svete, čo ešte neviem, kedy bude, ona sa sama vypýta na svetlo sveta, určite vám dám vedieť, ale chcel som vám poďakovať za všetku vašu dôveru, za vašu podporu a teším sa na všetky naše ďalšie stretnutia. Takže na zdravíčko a nezabúdajte na to, že voda znamená život.